výborne. Výborne, tak. Ahoj Monika, ahojte, ahoj, čau. Vítajte. No, viem, že tu máte svoj stánok, viem, že ste priniesli nejaké tie informačné letáky a tak ďalej. Povedzte nám niečo o Spigu. Ja by som povedala o Spigu v prvom rade to, že sa tu vidíme už 16. rok, 16. ročník a vlastne ja sa chcem poďakovať Milanovi Štefánikovi, že tu môžeme byť, že robí také úžasné akcie. Môžeš mu to aj do tváre povedať, A fakt, že ako spievali, že keď sa láska podarí, tak aj táto akcia je taká, že keď sa láska podarí. Ja vás nechcem zaťažovať s tými vecami, ale menil sa trošku zákon o integrovanom posudku. Máme to v časopise aj tlačiva, takže kto budete chcieť, príďte ku stánku. Viete sa pozrieť na náš web www.spig.sk a takisto viete bezplatnú linku 0800 105 707, prípadne tu pri stánku. Ale ja by som chcela veľmi vyzdvihnúť mladého Jakuba Štefánika, ktorý od detstva s nami spolupracuje a už 3. rok je trvalá súčasť nášho týmu a veľmi mu to ide a ja by som povedala, že ja mu odovzdám slovo, lebo on to vie tak od srdca povedať lepšie a proste poznáte ho aj vy z tých akcií a to, čo vám povie, bude pre vás možno ešte bližšie, ako keď vám ja poviem niečo nacvičené. Monika, ďakujem ti veľmi. Vám krásny dník. Monika, ďakujem veľmi pekne a Mladoženáčovi, tuto Jakubovi blahoželáme ešte raz, mimochodom z okolností bude čoskoro aj čerstvý otec v apríli, takže blahoželáme už vopred, no ale nech sa ti páči, hovor. Tak, veľmi pekne ďakujem za blahoželanie teda. Ja by som to takto zhrnul. Už ako samotný názov tejto akcie napovedá, objatie tónov, to je presne aj to, čo robíme my z Spigu. Objatie nemusí byť len fyzické, ale aj pocit, že na to nie ste sami. A máte sa na koho obrátiť. Preto vlastne firma Spig už 28 rokov pomáha ľuďom, pre ktorých sa ich vlastný domov či nastupovanie do auta stali bariérou. Presun po schodisku či v domácnosti, alebo to nešťastné nastupovanie do auta môžu výrazne ovplyvniť kvalitu života. Preto veľmi rád vám poviem aj... Dobre, trošku to musím naladiť. Halo, dobre. Preto veľmi rád vám aj chcem povedať o možnosti informovania sa u nás v stánku a tiež, že k našim klientom hradíme doplatky do 10% pomocou nadácie Inak obdarený, kde vlastne vydávame každého štvrť roka časopis, kde zhrnieme všetky novinky, ktoré sa týkajú buď akcií, alebo integrovaného posudku. Ak sa tento problém týka aj vás, tak neváhajte nás kontaktovať, dohodnete si s nami bezplatné zameranie u vás doma, aby sme vám vedeli čo najlepšie navrhnúť daný produkt vzhľadom k situácii, ktorá to vyžaduje. Ďakujem veľmi pekne. Jakubko, ďakujem ti veľmi pekne a hovorili sme aj o rôznych